Ako zažiť pekný deň a zároveň pomôcť iným? Odpoveď na túto otázku našli organizátori podujatia Kryštálová rally. Toto milé podujatie sa dnes ráno začalo v Bratislave. Jeho účastníci postupne prešli Záhorím až do Skalice, odkiaľ sa nám v tejto chvíli hlási kolega Pavol Kirinovič. Príjemný dobrý večer prajem. Tak naozaj my sa nachádzame momentálne v Skalici a práve toto malebné mestečko sa stalo tak povediac cieľovým dnešnej Kryštálovej rally. Vy už určite veľmi dobre viete, o čom hovorím, pretože vás o tom informujeme naozaj počas celého dňa. Ide o to, že niekoľko desiatok známych osobností z celého Slovenska, či už hudobníkov, umelcov, muzikantov, sadlo do historických vozidiel a urobili si tak povediac rally po Záhorí alebo po západnom Slovensku. Navštívili pritom naozaj množstvo miest, obcí, kde sa zastavovali v podstate už od rána. Ja len spomeniem to, že naozaj ten štart bol v Bratislave, potom boli v Záhorskej Bystrici, v Stupave, v Malackách, v Studienke, v Senici, v Radošovciach, v Holíči a práve tu v Skalici je dnes celkový cieľ celej Kryštálovej rally. V súvislosti s tým ešte spomeniem, že počas celého dňa bola naozaj všade príjemná atmosféra, boli naozaj stovky a tisícky ľudí, ktorí vítali účastníkov rally a tá hlavná myšlienka je samozrejme tá vyzbierať čo najviac peňazí alebo peniažkov pre deťurence. Tie peniaze z tohto ročníka by mali smerovať do Bratislavskej nemocnice pre deťurence a samozrejme aj iným mimovládnym organizáciám, ktorým sa určite zídu. Ale bližšie o celej akcii, respektíve v polovici akcií, my sme vyspovedali niektorých hostí a samozrejme aj hlavnú organizátorku pani Máriu Vaškovičovú. Takže nech sa páči. Je to niečo úžasné, pretože ľudia majú veľmi dobrú náladu, trúbia klaxónmi, dávajú na charitu, ľudia nás veľmi vďačne vítajú. Myslím si, že táto udalosť má zmysel aj v tom, že ľudia sa začínajú viacej na seba opäť usmievať. Možno, že viacej radosti vnášame medzi ľudí a možno, keď je aj viacej radosti a úsmevu, tak možno, že bude aj viacej dobrej vôle dať tie peniažky na tú charitu, že ľudia začnú viacej cítiť jeden druhého, tak ako sme kedysi boli na to zvyknutí. No tak ja musím povedať, že veľmi sa mi to páči, pretože také niečo ešte nikdy nezažil. To je Záhorie je veľmi krásna krajina, najkrajšia na svete. Ako sa vám pozdáva dnešný deň? Ja si myslím, že je to úplne fantastické. Najväčšiu radosť robíme ľuďom, ktorí nás chodia vítať v neskutočných špalieroch, ako keby to bolo pripravené, ale myslím si, že najviac nás poteší, že táto jazda patrí našim deťom. A to je všetko. Tým, že veteráni dnes prišli do cieľa sem do Skalice, ale toto podujatie zďaleka nekončí, pretože už o niekoľko minút sa tu začne veľký kultúrny program. Vystúpia to naozaj desiatky a desiatky známych hudobníkov nielen zo Slovenska, ale aj z Česka. Ja len spomeniem naozaj už o niekoľko minút vystúpia na pódiu napríklad Helena Vondráčková, Jana Kiršner, Zuzana Smatanová, Marian Čekovský, Peter Cmorík a množstvo ďalších umelcov, ktorí aj takýmto spôsobom v podstate podporia celý projekt, ktorý má názov Pomôže celé Slovensko. Tak dúfam, že pomôže celé Slovensko a my sa vám samozrejme ešte s atmosférou tu zo Skalice prihlásime v ďalších blokoch a prezradíme určite aj koľko peniažkov sa počas Kryštálovej rally podarilo vybrať. Takže na teraz zo Skalice odo mňa všetko. Tak to bol Pavol Kirinovič, ktorý nám priblížil aktuálne informácie z dnešnej Kryštálovej rally, ktorá v týchto chvíľach vrcholí v Skalici. Ako Pali povedal, do Skalice sa dnes ešte vrátime.